Vážení priatelia, vítajte v ďalšej časti rozhovorov na Esede. Dnes tu mám špeciálnu hostku Adrianu Farkašovú-Marčekovú. Adi, čauko. Ahoj, Tina. To by ste náhodou nevedeli, ale určite veľa z vás vie, že je to 6-násobná volejbalistka roka, reprezentantka vo volejbale Československa a Slovenska a takisto top hráčka talianskej volejbalovej ligy a nemeckej Bundesligy. Takže Adi, ešte raz vítaj, veľmi sa teším, že konečne sa nám podaril termín na rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi, Tina, za pozvanie. Potešilo ma to. Nemôžeme zabudnúť na takúto osobnosť, že ju máme na Slovensku. Ako prvú otázku ťa hneď zahltím. Bol pre teba volejbal jednoznačná voľba na začiatku tvojho života, alebo tvojej kariéry, keďže sa všetko odohrávalo asi predpokladám vo veku okolo 8, 9, 10 rokov, kedy sa začína s volejbalom alebo so športom v rodinách. Takže ako to bolo u teba? Tak, keď si ešte spomínam, ale dobre spomínam, ja som bola v podstate dieťa, ktoré bolo od malička vždy akože športovo nadané, ktorá stále niekde behala, lietala, ale do začiatku mi vlastne zaimponovalo tancovanie a dostala som sa do štádia, kde vlastne už som bola o hlavu vyššia, ako všetky moje kamarátky a už ma na tom tanečnom krúžku nechceli. Takže a vedľa v tej telocvični, v tom momentu, kde som začínala, alebo kde sme žili, alebo aj žijú rodičia naďalej, bol volejbal. Takže vlastne to bolo až 12 rokov v mojom prípade. Ma stiahli vlastne Chełmno Humenné, ma stiahli do svojho volejbalového klubu. Čiže tak začala moja volejbalová kariéra. A ten tanec, ak sa môžem opýtať, aký typ tanca to bol? Bol to ľudový tanec. Bol to súbor Kalinka, detský súbor. To je úžasné. A popri tom jasné, tým, že som bola športovo nadaná, stále som sa musela hýbať, tak ja som v rámci, v tom období, ako všetci vieme, som robila strašne veľa iných športov. Či hádzanú, výber okresu, či atletiku. Čiže stále v pohybe. Že si bola všestranná. Všestranná. Čiže teraz, keby si mala niečo tak zakrepčiť, že ešte by si vylovila? Či? No to neviem, či by som vylovila, pretože to krepčenie pri mojej výške v určitom veku už nebolo podľa mňa asi také. Na mieste. Ale bolo mi toho ľúto, lebo ma to bavilo. Vieme, že v začiatkoch kariéry dieťaťa športujúceho sú určite smerodajní rodičia. Ako ťa nasmerujú, aké ti dajú vlastne do hlavy nejaké vzorce toho správania alebo tých postojov do života, tak to dieťa veľmi, veľmi silno je formované. Čiže do akej miery ty si pamätáš, čo ti dávali, lebo je rozdiel aj mamina, otec, aké ti dávali vlastne tie vzorce do hlavy, čo sa týka športu alebo tvojho smerovania životnej kariéry? My sme boli od mala aj so sestrou vedené v športu stále, pretože môj tatko bol húževnatý športovec a hrával, dokedy mohol podľa mňa do 60-ky futbal. Čiže a hrával aj na celkom slušnej úrovni, keď bol na vysokej škole. Čiže u nás v rodine to bolo zakorenené. Čiže pre mňa ten tatko bol ten poháňač športový. A nielen mňa, ale aj sestru. Čiže to vnímam, že on držal základ toho športu vnímania, že je potrebný k životu, pretože bol aj lekár a pre neho to bolo i dve veľmi spojené veci. A mamina bola tá, ktorá držala rodinu pokope, ktorá to organizačne pripravovala, aby sme vlastne všetci mohli fungovať, aby sme mohli aj športovať čo na najvyššej úrovni v rámci určitého obdobia, veď sme boli, keď som bola ešte v Humennom v podstate deti, ale aj tatka, ktorý sa vlastne nevedel zdať toho svojho obľúbeného športu, čo bol futbal. To sme ho v nedeľu ani nevideli, takže on si to tak veľmi dobre zorganizoval, aby riešil aj nás, deti, ale aby aj ten svoj futbal stíhal bez problémov. Čiže bol to účastný otec, aj taký vodca, aj vám pekne ten život nasmeroval, čo určite sa odráža aj v tom, aké úspechy si dosiahla, že si išla po správnej ceste. Takže v tomto aj chceme podporiť určite všetkých rodičov, aby deti podporovali v tom, na čo majú talent, aby nasmerovali. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité a niekedy hlavne v takom kritickom období, keď to dieťa váha, nevie čo, si myslím, že ten rodič je veľmi dôležitý. V minulosti aj ty, ako aj každý človek, sme museli robiť nejaké zásadné rozhodnutia v mladšom veku alebo v mladom veku, kedy ešte nemáš až tak úplne zrelé tie predstavy o tom, čo by si chcela robiť. Čiže pamätáš si ty na kľúčové rozhodnutia, ktoré nasmerovali tvoju kariéru, dá sa povedať, že zmenili tvoj život alebo nasmerovali, že to práve kam si sa dostala, bolo vďaka tým rozhodnutiam, ktoré ste ako rodina alebo ako ty sama medzi tým vekom 11, 12 až do tých 16, 18 rokov urobila?
Tak ako sme už spomínali, alebo som povedala, bolo to rozhodnutie prechod z toho tanca do toho na ten volejbal. To bolo prvé zásadné. To bolo prvé a zásadné, ale to potom išlo veľmi rýchlo v mojom prípade, pretože ja už v mladom veku, alebo v tom školskom veku som vyčnevala od všetkých, som bola veľmi vysoká, takže a pohybovo nadaná, alebo vnímali ma, že som nebola, jak sa hovorí, že drevo. Takže mňa hneď z Humenského klubu bol ešte na vyššej úrovni, alebo hrali prvú Československú lígu klub Snina. Tam to je, on je historicky veľmi v našej volejbalovej komunite známy v ženskom volejbale, pretože tam je strašne, bolo veľa vychovaných, alebo odtiaľ vyšlo veľa dobrých volejbalistiek, ktoré hrali ešte Československú lígu. Takže ja hneď možno po takom roku, čiže v 13 som prešla do Sninského klubu a vlastne tým, že som hrala za Sninu, som hrala prvé staršie žiačky dorastenecké ligy, ktoré sa, teraz sú to U15, 14, no už sa to inak kategorizuje a tam bola možno, že vlastne som nastúpila proti najlepším slovenským a československým v tom našom veku kluboch a Slavia UK z Bratislavy si ma všimla. Super. A takisto hneď som vlastne aj nastúpila, lebo sa robili rôzne výbery. Robili sa výbery kraja, výbery Slovenska. Čiže ja som hneď v tom veku 13 až 14 od toho, ak som prestúpila do Sniny, som hrávala za tieto výbery. Čiže vlastne tá Slavia UK, ten náš top klub, ktorý vlastne prezentoval či aj Slovensko alebo Československo v rámci volejbalu, už o mne vlastne, už ma vnímali, takže začali už kontaktovať rodičov a začali kontaktovať ešte keď som bola na základnej škole, ale to vlastne vtedy ani ja už vôbec nie, ako som si nevedela predstaviť, že v takom mladom odídem a tak ďaleko z východu až do Veľkej Bratislavy. Takže v 8. ročníku, 14 rokoch sme akože rodina rozhodli, že nie, ale Slavia UK sa nevzdala pod vedením Vlada Hančíka, ktorý prišiel aj druhýkrát, keď som mala prejsť vlastne na gymnázium do Humeného. A vtedy vlastne rodičia a ja sme sa rozhodli, že áno, už je asi možno čas a treba ísť do lepších klubov a tam, kde sú vytvorené ešte lepšie podmienky na to, aby som ja mohla ešte športovo a volejbalovo napredovať. Takže to bolo v podstate do prvého ročníka na gymnáziu. Čiže tam sa začala tvoja raketová kariéra, ktorá následne už vlastne nemala stopku, čiže v podstate si pokračovala ďalej a ďalej. Pamätáš si na nejaké také kľúčové mená, už sme tu spomenuli pána Hančíka, ale mená, ktoré ťa za tú kariéru vyformovali, mená, ktoré stáli pri možno tvojich dôležitých rozhodnutiach, alebo ti vnúkli nejaké myšlienky, s ktorými pracuješ dodnes, alebo jednoducho pedagógovia alebo tréneri, ktorí ti naozaj dali tú hodnotu do života, že určite si ich mala desiatky, ale predsa len nejakých 5 mien, ktoré naozaj si vážiš a tú hodnotu vidíš inak. Presne ako opisuješ a ja musím znova ako prvého vymenovať pána Vlada Hančíka, pretože on, môžem povedať, že bol pri zrode všetkého a on nás aj viedol. On v tom období, keď som prišla do Bratislavy, vlastne on sa podujal. V tom období zozbierali viacej hráčov zo Slovenska a vytvorilo sa juniorské družstvo Slavie UK, ako keby Bčko Slavie žien. Čiže pod jeho vedením sme trénovali a s ním spolupracoval a veľmi bol nápomocný a veľmi dobrý tréner, ktorý aj trénoval hlavne mužskú reprezentáciu norskú, bol pán Jarota, ktorý myslím si, že už dlhšiu dobu žije v zahraničí vo Švajčiarsku. To bolo obdobie možno 2-3 rokov a ja som veľmi, ako vieš, veľmi aj u tých žien je to také, že ten prechod z tej generácie alebo z toho mládežníckej do seniorskej kategórie nie je taký výrazne rozdielný. Takže dnes ja som vlastne hneď už možno od 17 rokov bola posúvaná do seniorských kategórií. A tam vlastne pre mňa, čo mi naozaj dali čo najviac po športovej stránke, hlavne po tej volejbalovej, bol Lubor Halanda,
Vlado Přídal, nikdy ma v klube netrenoval, ale bol v reprezentácii, keď po vzniknutí Slovenskej republiky Adrián Ferulík, to boli mená, ktoré veľmi známe mená. Potom ja som bola vlastne stále do roku 1992 v československých juniorských reprezentáciách. Tam bol výborný tréner, ktorý nás mal pod palcom a stále Vladimír Pech. Takže pri mne sa naozaj, si osobne môžem povedať, točilo tí top tréneri v rámci Slovenska a Československa. Čiže mala som to šťastie, že? Mala som to šťastie a som tomu veľmi vďačná. Lebo pedagógovia, tréneri do výraznej miery vlastne formujú to, ako sa ten hráč vyvinie a či dosiahne to svoje výkonnostné maximum a či ten šport bude milovať do konca života, alebo na ňo zanevrie, takže toto je určite kľúčové. Veľmi kľúčové, ale nie len v prípade týchto trénerov, ktorých som vymenovala, nielen v prípade po športovej stránke, ale aj po tej ľudskej stránke, presne po tej... Oni aj mimo ihriska nás vlastne učili fungovať a čo je správne, ako má športovec vyzerať, ako sa má správať a ako sa má hlavne prezentovať. A aby nám tie morálne vlastnosti aj, keď nám ich štiepovali, aby to bolo nie len na tom ihrisku, ale aj mimo ihriska. Čiže v rámci fungovania presne tak, preto považujem aj volejbal za taký komplexný šport v porovnaní s inými športami, kde sa sústredia vyslovene tí pedagógovia a tréneri na ten výkon, treba na tej atletickej dráhe, ale menej sa kladie dôraz na to, že aký je človek v bežnom živote alebo aké morálno-volové vlastnosti musí mať. Čiže v tomto je ten volejbal skvelý a ešte aj v tom, že sa musíš naučiť vlastne fungovať v kolektíve niekoľkých žien, čo je si myslím neraz veľmi, veľmi komplikované, pretože sú tam rôzne faktory, ktoré vystupujú. Čiže ako si ty pamätáš, ako nejaké také studené sprchy možno, alebo niečo zaujímavé, čo sa tebe udialo, keď si prešla vlastne z tých mládežníckych kategórií a ešte si stále bola mládežníčka a prešla si do tých seniorských, pretože neviem, aký to je postoj, niečo to vnímam ako asi, že na vojne, keď dojdú tí mazáci starí a dojdú nejakí mladí, no tak ich tam samozrejme mierne šikanujú, niečo také. Čiže pamätáš si na takéto nejaké zážitky, alebo to bolo skôr veľmi príjemné? Práve že naopak, bolo to veľmi príjemné. Práve že tie baby, ktorí mi robili tútorky, keď som prišla z východu do Bratislavy a ja som v podstate hneď absolvovala niektoré tréningy už so ženami, čiže v rámci toho týždňa tej celkovej prípravy na zápas, čiže ja som pendlovala aj tam, aj tam. Ja môžem povedať, ja mám fakt len veľmi dobré skúsenosti. Akože jasné, bolo také, že dones nám vodu, postavíš sieť, lopty treba pozbierať, to patrí, ale to patrí k takej výchove a k nejakej, aby si vedela aj ty vážiť to, prečo si tam a že keď raz niekde chceš byť na tých najlepších, alebo patrí medzi najlepšie hráčky, že tá cesta nie je taká jednoduchá. Čiže to tam bolo, ale inak boli to dievčatá ako Zuzka Slováková, Eva Koseková, Zuzka Jakšová, Monika Cereová, no ja dúfam Magda Labudová, potom Táňa Voleková, no bolo ich fakt akože veľa a nemôžem nič povedať, že by bolo niečo nepríjemné alebo niečo, čo by mi robilo nejaký problém sa tam integrovať medzi tieto staršie baby. A dokonca môžem povedať, že s niektorými sa stretávam až dodnes, takže ja fakt nemôžem, no všeobecne, keď niekedy sa zamýšľam nad tým svojím volejbalovým začiatkom tu v Bratislave, mala som šťastie podľa mňa na ľudí a na to prostredie. A to je strašne dôležité, ale to si myslím, že musí človek zaslúžiť nejakým spôsobom, aj tou energiou, ktorú zo seba dáva, nejaký ten jeho myšlienkový svet, čo vytvára, tak to sa ti do života ako keby dostáva, takže určite to tiež nebola náhoda. Všetko je presne tak, ako má byť. Asi áno, jak hovoríš, a možno som nebola konfliktný typ. Áno, asi určite, no, že si flexibilná povaha. A hlavne ja milujem ten šport, aj naďalej. A ja som mala pred sebou stále nejakú víziu a keď som videla, že môžem niečo dosiahnuť, tak som išla za tým. Áno, že mala si ten drive, aj tie ambície v sebe. Dosiahla si úspech teda na Slovensku. Kedy prišiel ten moment alebo impuls, že je čas ísť do zahraničia, alebo že by si chcela vyskúšať teda aj iné pole pôsobnosti, ako je naša krásna republika? Ako ten impuls, tým, že ja som už v tej Slavii
UK hrala vlastne od tých 15 rokov a do zahraničia som išla v 24. Ale ten impulzus začal počas vysokej školy. To ono niekedy sa žiada aj nejakej zmeny. Jasne. Ale ako sme sa bavili, mala som rodičov, ktorí vlastne nielenže nás viedli tou šport, aby sme mali ukončené, ale aby sme mali aj vysokoškolské vzdelanie. Samozrejme. Takže pre môjho tatka mamu bolo nepriateľné, že ja odídem niekde do zahraničia. Bez vysokej školy. Bez vysokej školy, takže ja som skončila FTVŠ, skončila som kombináciu učiteľský smer, telesná výchova s biológiou. A akože boli také nejaké myšlienky predtým, ale veľmi rázne mi tatko naznačil zabudni na to a v prvom rade si dokončí školu. Veľmi dobre. Takže myslím si, teraz keď na to spomínam, tak urobil veľmi dobre, že mal takú tvrdšiu ruku, nazvime to, ale nie úplne doslovne, ale že takto rozmýšľal a som mu za to aj mamine veľmi vďačná. Takže ja som, tým, že som končila v školu, vedela som po poslednom ročníku, že už je fakt čas odísť, tak vlastne začali sme aj pod vedením Vladimíra Hančíka, v podstate sa obzerať aj on, sa pripravovať už aj v rámci klubu, lebo vedel, s ktorými hráčkami môže počítať alebo nie. No a mne sa naskytla ako prvá ponuka vlastne z Nemecka do prvej ligy, klub do Karbachu. A ono to, aj keď som bola aj v reprezentácii, ale ja som aj vedela byť tak nohami na zemi, by som povedala, pretože ten slovenský volejbal vlastne v tých rokoch nebol nejako ešte veľmi zvučný. A vedela som, že tá cesta, lebo ja som mala svoj sen a môj sen bol ešte vyššia liga. A vnímala som to tak, že keď sa porovnáva, že vidíš svetové hráčky z Ruska, z Brazílie, z Ameriky a z nejakého malého Slovenska, niekto sníva o niečom ešte vyššom, tak brala som to takú dobrú štartovaciu dráhu, že keď fakt budem dobrá, alebo sa mi bude dariť v tej nemeckej lige, že potom sa mi tie dvere otvoria a môžem ísť za svojím snom. Takže a v tom Karbachu ja som hrala, mala som podpísaný kontrakt na 2 roky, čo už dopredu som hovorila, že tam dlhšie neostanem, ako náhle bude možnosť. Podarilo sa nám dvakrát uhrať 3. miesto a ja som bola 2-krát vyhodnotená ako najlepšia blokárka celej ligy, takže to ma v podstate podvihlo a trochu som sa zviditeľnila na to, aby som mohla ísť aj ďalej do lepších klubov. Čiže si bola na pozícii blokárky? Áno. Ale najviac bodujúcej blokárky. Ale najviac bodujúcej blokárky, čiže to je zaujímavé. To je no v dnešnej dobe, ako vidím, ako sa hrá volejbal, v podstate my sme hrali bez libera, čiže my sme museli vedieť aj prihrávať, veľmi dobre v obrane hrať a ja som bola ten útočnejší typ blokárky, ako vyložene len blokovať. Takže ja som bola, myslím si, že dosť strane pripravená. Super. Takže ja som vedela bodovať dosť a hlavne ja som mala šťastie v tomto klube, že ja som hrala, mojou spoluhráčkou bola nahrávačka Táňa Hár, ktorá bola reprezentantka nemeckého národného družstva. Takže tá spolupráca s ňou bola vynikajúca a bola to vyložene nahrávačka, ktorá hľadala hrať rýchlu hru a potrebovala niekoho na to, kto vie hrať. To by to stíhal. Takže zase som mala, ako povedal, na to, aby som vynikla šťastie. Super, musí tam byť tá samozrejme tam musí byť tam tá súhra, tá kooperácia, presne ako hovoríš, tou nahrávačkou, pretože tá ti dáva vyniknúť. Určite. A hlavne nám blokárkám, čiže... Áno. Ako si vnímala, Nemci sú známi svojou extrémnou disciplínou a naozaj takou presnosťou v jednotlivých segmentoch práce, čo sa týka možno presnosti príchodu na tréning, čo všetko môžeš a nemôžeš na tréningu robiť. Vnímala si to už vtedy ako dosť veľký rozdiel medzi tréningami na Slovensku alebo v Československu a medzi tréningami v Nemecku? Áno, ale myslím si, že aj aspoň v našej ére, za našeho obdobia, nemyslím si, že si niekto dovolil, keď sa raz niečo povedalo, keď raz tréner niečo zavelil, alebo keď sa niečo, išlo sa niekde na zápas, nikto si z nás hráčov nedovolil
neprísť na čas a ešte vždycky sme chodili o 5 až 10 minút skôr. Radšej skôr, takže tom som ja nevidela žiadne zmeny v rámci, čo sa týka nemeckej ligy. Prístup trénerov k tým tréningom bol rovnaký, akurát, že tým, že už si tam braná za tú profesionálnu hráčku, za tú, ktorú má ten klub ťahať, si tam preto, lebo vlastne tých legionáriek v tom čase mohlo byť, v nemeckej lige sme boli 3, to bolo max. To je naozaj málo. To je max, takže sme vedeli, že my sme tie ťahunky, my sme museli odovzdať to najviac, aby to družstvo sa posunulo niekde a hlavne tie úspechy, ktoré si klub dal, aby dosiahli. Čiže my sme museli nejak ťa to nastaviť, že ešte aj individuálne niečo robiť, pretože tie procesy neboli tak ako u nás nastavené, že sme mali 2-krát do dňa tréningy a teraz sa to všetko plánovalo, ten hlavný tréner, aj už aj pri tých seniorských družstvách. Tam to bolo vyložené na tebe. Boli tie tréningy, že každý večer spoločné, ale ty to do obedie, alebo ten druhý, tretí tréning, to už je všetko bolo na tebe, ako si to ty pripravil, rozhodil, aby si bola na ten víkend pripravená podať čo najlepší výkon. Takže tam som sa skôr naučila viacej sa starať sama o seba a nečakať len to, čo povie hlavný tréner. Áno. Následne si sa dostala do Talianska, čo bol vlastne takýto tajný sen. Áno. Myslím si, že je to určite aj sen mnohých volejbalistov a volejbalistiek. Takže tebe sa to podarilo ako prvej Slovenke, nemýlim sa, alebo bol niekto ešte pred tebou? Boli dievčatá staršie, ako bola Eva Koseková, ešte niekto? Bolo ich tam, ale im sa podarilo ísť ešte za Československo. Oni v určitom veku, aspoň čo mi vysvetľovali, ich nakoniec pustili do zahraničia. A nepamätám si, či som išla ako Slovenka po rozdelení republiky ako prvá do Talianska. Ale podarilo sa mi to, čo som bola nesmierne šťastná a dokonca celá tá cesta bola tak, že ako som spomínala, to Nemecko, hlavne to hodnotenie tých jednotlivých hráčok mi dopomohlo k tomu, že si ma našiel manažér taliansky a vlastne spolu sme. On mal už kluby, ktorí videli kazety a teraz som sa išla ukázať. Vtedy sa to tak robilo, že vtedy sa to, áno, nahrávky, teraz sa pošle USBčko, alebo cez WhatsApp, neviem, ako nahrávka nejaká. Modernejšie a vlastne my sme navštívili, alebo bola som v dvoch kluboch a v podstate hneď pri zástavke v Pesare, to bol môj prvý taliansky klub. Tam som absolvovala, malo to byť na 4 dní, ale absolvovala som 2 tréningy a povedali mi, bereme. Tak ja som bola veľmi šťastná a ten klub už hrával tú A2, stále bol v tej prvej štvorke, čiže znova mali ambície, čo ja mám veľmi rada, alebo že mali ambície hrávať alebo postúpiť do A1. A ja som veľmi chcela hrať vždycky, ako nechcela som byť len do počtu. Jasné. Mám rada tie také výzvy, dôležité zápasy, play-off, ide o niečo, je to psychicky náročnejšie. A že nechcela som ísť len do klubu, kde dobre odohrám si 10 mesiacov, veď som hrala a idem domov. Čiže pre mňa tie vízie a tie výsledky boli veľmi dôležité, v ktorých kluboch som hrala. Čiže to som bola aj vďačná, že sa podarilo manažérovi talianskému mi takýto klub nájsť. Aké boli tvoje také dojmy z Talianska? Cítila si to hneď ako krajinu a ľudí a systém volejbalový, športový alebo aj spoločenský, kde si sa našla? Alebo skôr to bolo také, že ti bolo smutno za tým Nemeckom alebo za tým Slovenskom našim? Takže jak si to vnímala, to Taliansko? Ja som to vnímala tak pri mojej povahe, že keď sme prešli nemecko-talianské hranice, lebo sme prechádzali, to si pamätám, ja som v tom momente vedela, že tu patrím. Akože mne tá ich mentalita strašne vyhovovala. Spôsob fungovania v bežnom živote, ja neviem, tréningy, ľudia, všetko bolo také impulzívnejšie a to ja mám veľmi rada. Takže mne to prostredie úplne vyhovovalo. Ja som mala aj to, že ten Pesaro, klub, v ktorom som hrala, lebo
ono keď ideš ako leginárka von, vždycky ešte máš nejaké odozvy na to, že niekto ti povie, a tam choď, tam nechoď. Ale ja som bola v klube, ktorý bol tak v strede Talianska, čiže to nebolo, že úplne juh. Takže všetci na mňa, že som oká, že som bola v takej, kde aj ešte platí poriadok, ale je to také impulzívne. Takže ja som bola veľmi spokojná, že kde bol môj prvý klub, lebo ty vlastne sa musíš naučiť poznať ich mentalitu, vedieť žiť s nimi. Nie je to stále len ten volejbal na tom ihrisku, naučiť sa jazyk. Čiže... To je výnimočné vlastne, že nie každý hráč v tejto ktorej krajine sa ocitne hrať, tak sa naučí jazyk, je to skôr totálne výnimočné. Takže tebe sa podarilo vlastne naučiť sa perfektne po taliansky. Ale aj, čo mi je ľúto, aj v tom Nemecku, ja som jedna z požiadaviek bola, alebo keď sa podpisovala zmluvu, že ja som chcela lektorku, ktorá aj som mala a bola som veľmi spokojná. Tá nemčina bola fakt po 2 rokoch vynikajúca, len to je také, že ten jazyk, keď sa nepoužíva. A v Taliansku, bohužiaľ, nemecky so mnou nikto na začiatku nechcel hovoriť, takže ja som v podstate strácam tú nemčinu. Ako viem, keď ideme do Nemecka alebo do Rakúska bez problémov, ale nie úplne tak na takej úrovni, čo sa mi podarilo tam získať za tie 2 roky. Čiže to bolo výborné. A to isté som chcela, vlastne som mala jednu z takých požiadaviek aj od klubu v Pesare, čiže aj to mi vyhoveli, čiže okrem iných vecí. Takže a my sme tak s manželom boli nastavení, že sme v nejakej krajine. Dobre, my dvaja sa rozprávame slovensky, ale všetko okolie už je v tom jazyku, v ktorom žijeme, aby sme sa čo najskôr integrovali a dostali do toho. Čiže medzičasom, ako si teraz spomenula, že manžel, prebehla svadba, predpokladám. Áno, a naša svadba prebehla veľmi dávno. Veľmi, veľmi dávno. My v podstate teraz v júni budeme oslavať 25. výročie svadby. Čiže my sme spolu 29 rokov. Tak to je niečo, ďalšia meta. Áno, tých met. A je to dlhá doba a ja som veľmi šťastná, myslím si, že aj Juraj. Nemá sa na čo sťažovať. Treba sa opýtať. Takže určite aj toto, napríklad ja z môjho pohľadu na úspešný život ženy, keď sa pozerám, tak jeden z tých pilierov je určite dokázať udržať zdravý, fungujúci vzťah dlhodobo. Samozrejme nie len tak na oko, ale vedieť tú rodinu ako keby ťahať a o deti sa príkladne postarať, čo môžem ja povedať takto súkromne, že to Adriana robí, takže je to super. A chcem sa spýtať, že vlastne kedy nastal pre teba ten moment, že si sa rozhodla predsa len ukončiť takúto profesionálnu kariéru a rozhodnúť sa mať deti, znamená, že už asi sa tak skoro nevrátiš na tú palubovku, ak vôbec, že je to obrovský, ako keby, není to taký plynulý prechod, ale je to vyslovene taký sek do toho života, že čo ťa všetko presvedčilo a ako dlho trval ten tvoj vnútorný proces tej transformácie k rozhodnutiu, že budeš matka a že teda prišiel ten čas v živote na tieto veci? Rozhodol ma... v podstate je veľmi jednoduché, že som sa takto rozhodla, alebo že ukončujem kariéru, vlastne môj manžel, Juraj. Ale v dobrom zmysle slova, nikto nikdy nerobil tlak alebo niečo, ale... My už sme počas mojej kariéry už vlastne boli dlho spolu a už som to tak vnímala, že asi je čas mať aj deti. Áno. A ja som vlastne poslednú sezónu hrala, alebo v rámci mojej kariéry bolo to v Arcane Neapol. Znova sme boli v klube, ktorý bojoval o postup do A1, to sa nám podarilo. Aj celú sezónu, to bolo fakt akože dobré družstvo, aj s ďalšími legionárkami, čo tam bolo. A ja už som tam mala ja som tam už bola aj po operácii kolena a fakt ako u tých žien si osobne myslím fakt na tej vrcholovej kariére, keď sa chceš udržať po tej 30-ke, to už je dosť fyzicky náročné a možno aj mentálne. A plus to, že s Jurajom v podstate sme si od študentských čias až celé moju volejbalovú kariéru sme fungovali spolu, to bol pre mňa moment v tom určitom období, že on už sa chcel formovať alebo už usadiť sa a robiť to, čo robil, venovať sa tomu intenzívne. Takže to bolo to rozhodnutie, že končím s volejbalom a že chceme mať deti. A
ja som si nemohla prijať nijak lepšie ukončiť kariéru, že vlastne s tým Arcánom sme postúpili do play-off. Úžasné. Vyhrali sme ligu a nezabudem nikdy, lebo ja už som vedela, že som tehotná a vlastne tá posledná lopta patrila mne. Potom som, ale vážne, to bolo na bloku proti Holanďanke a to sú tak krásne spomienky moje a Jurajové a oznámila som to v klube a Všetci plakali. Všetci plakali. Ja som ako... Bolo to pekné. Aj to, že tá atmosféra v tom Taliansku je úplne iná. Tí ľudia tým športom žijú. My sme mali plné haly, to bolo 4 až 5 tisíc divákov, čiže to prežívanie dole v Neapole, že sa postupuje do prvej ligy, no to boli krásne zážitky, takže pre mňa nevedela, čiže fakt som zažila ukončenie mojej volejbalovej kariéry nádherne. Áno. Krásne, so slavou, so všetkým, s tým, s výhrami, čo sa dalo. A išla si vlastne potom už do toho sveta rodiny s tým vedomím, že už sa nikdy k volejbalu v žiadnej forme nevrátiš, alebo si mala také otvorené vrátka, že možno budeš niekedy trenérka, že možno budeš niekedy nejaká funkcionárka, možno vo volejbalových kruhoch, či už na slovenskej, alebo európskej, alebo svetovej úrovni. Čo si mala v hlave ako také línie myšlienkové, čo sa týka toho volejbalového sveta? Keď sme sa rozhodli, alebo tak, že končím kariérou, a vlastne som sa vrácala už, že sme čakali nášho Jurka, v tom momente, alebo v tom období ešte som nejak nerozmýšľala nad tým, pretože veľké očakávanie, prvé dieťa, ale tak postupne. Ja som osobne ani počas hráčskej kariéry nerozmýšľala nad tým, že raz chcem byť trénerkou alebo niečo. A z viacerých dôvodov. Lebo pre mňa jedno z takých hlavných dôvodov bolo, že áno, ten tréner má veľmi dôležitú úlohu v tom družstve, to je jedno, aký šport robíš, ale sú veci, ktoré od každého hráča človeka majú ísť osobne odnútra. Určite, no. A ja som si nevedela predstaviť, že niekoho k niečomu musím nútiť. Áno. A dobre, aj sú chvíľky alebo obdobia vo vývoji človeka, kde možno treba tú ruku nad tým človekom, ale je to stále také len usmernenie pre mňa. Stále musí to ísť znútra z teba. Takže to bol aj pre mňa taký dôvod prvý, prečo nie je trénerská dráha a druhý tým, že som chcela mať rodinu, ja som si nevedela predstaviť, že budem niekde každý rok niekde cestovať a tá rodina pre mňa bola, že budem ju mať to najdôležitejšie. Priorita samozrejme, čiže tým pádom tréner bokom, takže to som akože nie. A vlastne ja potom postupne, že čo by som chcela robiť, prišlo prvé dieťa, druhé dieťa, chcela som sa tiež zaradiť do bežného života. Tak tam bolo také náhodné stretnutie, lebo my sme každé leto chodili do Talianska, vracali sme sa za svojimi kamarátmi, za svojimi spoluhráčkami a v klube, kde som hrávala, tak boli sponzori do Mokučine, boli tam ľudia okolo tohto prostredia a ponúkli mi to, že či sa to nechcem naučiť robiť, či by som nechcela niečo také riešiť na Slovensku. A ja, akože áno, lebo ten taliansky dizajn, veď ich móda, oblečenie, interiéry, to všetko tam... Vysoký level, vysoká úroveň. Takže áno, tak sme začali, deti trochu podrástli a ja som sa chodila učiť do fabriky, čiže oni od základu úplne, keď si pamätám, to bolo také prvé stretnutie, že na spoznávanie materiálov, takže a hlavne ty terminológiu neovládaš, myslím si, že každý, aj keď ovláda nejaký jazyk, tá terminológia je niečo navyše, je špeciálna. Čiže vlastne mne boli jednotlivé veci vysvetľované tak hovorovo, alebo tak, keď učíte deti jazyk, čiže popisne. Ale to bolo výborné, pretože vlastne to nikdy nezabudnete. Takže mňa začali, ja som tam bola možno 3-4 krát, som sa tak veľmi rada vracala do starého prostredia, takže ja som si to tam chodila sa učiť, aby som to vedela celú tú genézu alebo výrobu, ako to prebieha, celý ten proces logistiky a všetkého, prezentácie, no v podstate obchod.
a začala som pomaličky a sama si to tu vlastne organizovať a budovať a viem, že som začínala, že som bola v podstate v podnájme s jednými architektmi, potom som išla do jednej veľkej predajne na Slovensku, kde som mala svoje prízemie a potom som sa oddelila a mám svoj showroom. No Adriana je samozrejme mimochodom, aj to je na nej zaujímavé, že nielen bola úspešná športovkyňa, vybudovala krásne fungujúcu rodinu, čo je obrovský kredit a myslím si, že to je absolútne výnimočné v dnešnej dobe, ale dokázala preklopiť tú úspešnú kariéru športovú do úspešnej biznismenky a je to žena, čiže má to naozaj obrovské privilegium, aby ste si túto ženu napozerali a aby ste si pozreli aj to, čo robí momentálne, pretože čoho sa chytí, tak to robí naozaj dobre. A naozaj máš aj skvelý vkus, vlastne, ktorý si určite máš aj v sebe celoživotne, ale aj v tom Taliansku si sa určite nejako napozerala a nejak to tam človek nasáva, pretože tam, kam sa pozrieš, tam je excelencia v tej estetike. A to sme nespomenuli jedlo. Ježišmaria. Takže viem, že aj si výborná kuchárka, čo sa týka talianskych jedál, takže keď budete chcieť nejaké recepty, tak porozprávaj, že ktorý je tvoj taký najobľúbenejší taliansky recept? Ja nemusím jedávať pice. Okay. Čiže u nás tá strava bola vyloženie, oni vedia výborne pripravovať mäso, ryby, morské príšery, tie milujeme a takisto cestoviny. Čiže my sme si tým, že sme vlastne aj žili, že nejdeš iba na dovolenku do toho Talianska, ale vlastne ty poznáš rodiny, ty poznáš ľudí, chodíš do reštaurácie, čiže ty sa s nimi stále stretávaš a my sme sa aj učili variť, takže ja si pamätám, moje spoluhráčky koľkokrát ma zobrali k ním domov, boli maminy, hej, babky a teraz tie klasické talianské recepty a teraz ja som videla, ako sa to pripravuje od navalkania cesta na cestoviny až po tie omáčky, takže určite. Potom sa tu vrátila a teraz, ako nechcem nikoho uraziť, ale kombinácia slovensko-talianskeho receptu mi nie je dobrá, takže dúfam, že sa za to nikto na mňa nehnevá, ale sedí nám to. Mne a manželovi a mojim deťom tá talianská strava sedí a je hlavne veľmi jednoduchá a zdravá, čo sa nedá porovnať s niektorými kombináciami, ktoré vidím, čo sa dá dať dokopy a čo sa nedá dať dokopy. Ako vidíme, tak to udržuje aj štíhlosť, napriek tomu, že je tam veľká prevaha aj cestovín, tých sacharidových, takže držíš si perfektne aj postavu, teším sa, že... Ja ich varím, ale varím ich pre deti, radšej si dám mäso, tak to tatársky biftek, tatársky biftek, áno, to vieš, áno, to mám veľmi rada. Čiže ja som na stejky, ja som kombinácia stejky, zelenina, ryby a morské príšery, zelenina. Skvelé. To zbožňujem. Približme ešte trochu našim poslucháčom a divákom tvoju špecializáciu vlastne v tom segmente. Tvoja hlavná ako keby náplň práce alebo prečo robíš interiéry pre ľudí, byty a domy sú kuchyne primárne, ale viem, že aj rozširuješ svoje portfólio, dokážeš zabezpečiť aj nejaké typy nábytku z talianskeho. Tak porozprávaj trochu, že ako si prešla teda od tým kuchyniam v takéto rozšírené ako keby ponuke. Keď môžem spomenúť, tak názov mojej firmy AD Design. A vlastne ja som dodávateľom alebo obchodným zástupcom firmy Dojmo Cucine a Kompozit Cucine a takisto, jak si spomenula, popri tom som si pribrala alebo postupne aj iné talianské firmy, čo sa týka interiéru. Sú to skôr také solitery a je to Catalan Italia, Dalanese, ako je ich tam viacej, potom je tam Praniera, ako je toho, potom je tam Freca, to sú zase ofisy, ale všetko sa to tak postupne vyvíjalo. Ja som, ako si spomínala, začínala a robím stále, sú kuchyne, ale vlastne ja som sa, keď som začala túto prácu a ma to naplňalo, môj segment je, v podstate sa nachádza na nejakej aj finančnej alebo dizajnovej úrovni a ja som si povedala, že ja to budem robiť s architektmi. Nechcela som sa ja stavať do roli nejakého dizajnera alebo niečo. Ja som sa stále predajca, takže tam vzniklo vlastne tým, že mám spoluprácu s niektorými interiérovými
inžinierskými štúdiami, architektonickými a vlastne od nich začala tá požiadavka, že vlastne keď urobíme už kuchyňu, robíme my ako architektonické štúdio celý interiér, že či máš možnosť aj iné firmy osloviť a dodávať ich. A z toho vlastne vzniklo, že okrem kuchyň viem dodať aj iné interiérové nábytky, solitéry a hlavne mne to, tým, že ovládam ten jazyk, tá komunikácia s fabrikami je oveľa jednoduchšia. Aj pre nich, aj oni sú otvorenejší, ako keď majú komunikovať v angličtine, promptný, rýchly a... Čiže ten jazyk je určite jeden z tých dobrých takých vstupných inputov, že oveľa lepšie sa jedná, oveľa ľahšie sa dostaneš k veciam. Čo mňa oslovilo z tvojej ponuky sú určite prírodné kamene, ktoré sú neskutočne prekrásne. Naozaj, keď budete mať čas, pôjdete okolo v Petržalke na Bosakovej ulici, Adriana má showroom a sú tam prírodné kamene do kuchyne, tam môžete si navoliť rôzne typy. Koľko typov kameňov máš tak v ponuke asi? Fú, tých kameňov je strašne veľa, to je nejaká farebná škála od tých najsvetlejších až po tých najtmavšie. Ale ono celá tá myšlienka, lebo vlastne človek sa stále vyvíja, hej, ja už to robím dlhšie a na trhu, alebo ľudia sú dosť zvyknutí u nás, že robí sa veľmi veľa s umelými kameňmi a keď aj je prírodný kameň, že je to žula, hej, ale sú aj iné prírodné kamene s takými istými technickými vlastnosťami, ktoré potrebujete do kuchyň. Čiže ja som si našla ďalšie talianske firmy vyložené na tieto kamene a je to kremeň. Ten kremeň vytvára krásne vzory a má také isté vlastnosti, ako keď sa vyrábajú a dodávajú umelé kamene. Čiže myslím si, že ľudia sa nemusia báť tých prírodných kameňov používať v kuchynskej zostave a každý ten kameň je iný. Každý ten kameň, nikdy nenájdete ten istý prírodný kameň, takže kto vlastne sa rozhodne ísť do prírodného kameňa, tak vlastne je jedinečný a má ho daná rodina, daný človek, daný klient, len on, nikto iný. Lebo tá príroda, tá príroda sa zahrala, aj sa hrá a vytvára krásne veci. Skvelé, takže určite skočte za Adrianou, pokiaľ si budete zariadovať nové kuchyne, ale aj iné doplnky do bytu alebo do domu v talianskom duchu, pretože sú naozaj prekrásne. Už aj ja mám niekoľko kúskov doma, takže vrelo odporúčam. No a na záver, Adriana, otázka taká štandardná, ale možno odpovieš netypicky. Aké ako športe staviaš vlastne svoje plány a ciele vždy do sezóny? Či si tento model odkúkala aj do toho biznisového sveta, že či si plánuješ a robíš si ciele, že čo asi by si chcela dosiahnuť, ako asi by mala vyzerať vlastne tvoja nejaká typológia toho ďalšieho roka, alebo to máš taký freestyle, že si povieš, že nejak to ide a uvidíme, čo bude. A z toho športu si prenášame, aspoň si myslím, väčšina z nás, ktorí robili vrcholový šport, lebo to ťa nejak formuje, aj do tej mojej pracovnej časti. A v tomto som, ako si povedala, ja dávam si nejaké predsavzatie, nejaké ciele a za tým si idem a idem. Možno to trvá trochu dlhšie, ako možno v tom športe, pretože ja teraz už po nejakej dobe som zistila, že veľa vecí nevieš ovplyvniť. To nie je ako na ihrisku. A ten trh je v dnešnej dobe fakt plný všetkého. A presadiť a hľadať je naozaj ťažké. Ale ja za tých svojich ako keby nárokov na seba neustupujem, ani som nikdy neustupovala, takže ja som a veľa vecí si, hlavne čo sa týka disciplíny, pre mňa ten servis okolo toho je veľmi dôležitý, čiže ja sa vždycky takto ku každému klientovi staviam. Čiže aj mám šťastie, že aj tie fabriky, s ktorými robím a s ktorými komunikujem, ja som si ich už aj pomaly niektorých tak nastavila, akože keď mi raz niekto napíše, povie, alebo keď sa dohodneme, tak to musí platiť. Presne tak. A stále, hoď čo sa môže, že aj nám sa môže udiať, ale niekto dvihne telefón, to sú také pre mňa dôležité základné veci a povie dôvod, prečo sa to udialo. A mám niekedy pocit, že to sa fakt už vytráca, taká nejaký vzťah alebo nejaký postoj k tomu človeku druhému, ktorý má za niečo zodpovednosť. A ja sa snažím stále
takomto v duchu aj pokračovať aj v tejto práci. Čiže, a to si prenáša niekedy, mám pocit, že už ja sama sebe vytváram, keď som v ranej zápche, tlaky, ktoré už by som nemusela, preto bohužiaľ nič neurobím s tou zápchou, ale som tak nastavená a tak to vyžadujem vlastne aj okolo môjho pracovného okolia, ktorí so mnou robia, aby sme sa fakt dostali k čo najlepšiemu výsledku. Perfektné. Ja si myslím, že úžasné, a čo ešte by som určite spomenula, čo je ešte na Adriane super, že ona si do dnešného dňa chodí zahrať volejbal, beach volejbal, čiže sa udržuje v tejto top forme aj vďaka tomuto. Ale aj vďaka tebe. Naďalej, aj vďaka tebe, takže... Po konci kariéry vlastne väčšinou tie baby zavrú dvere a už sa dajú na iné športy alebo nemôžu zo zdravotných dôvodov, takže ja ti želám, aby si čo najdlhšie mohla. Ja dúfam tiež a musím povedať, že ten beach volejbal je v určitom veku, ale že úplne vhodný. Ano. Pretože ja necítim, okrem svalovice, po tréningu s Tinou, ja necítim, bohužiaľ čo som mala problémy, alebo aj mám platničku, achilovky, kolena. Je to ideálne. V určitom veku je ten piesok úplne že ideálny. A ja som aj rada, že som s tebou, alebo aj s inými dievčatami, s ktorými chodívam hrávať beach, že je to stále skupina dievčat, ktorých idú za výhrou. Že nemajú radi, že keď prehrajú, takže a to aj ja. Takže ten boj, ale neviem, dokedy mi to vydrží, lebo ten vek asi nepustí, ale... Budeme sa snažiť. Budeme sa snažiť. Možno budeme prikopničky v najdlhšie hrajúcich hráčkach na piesku. Na piesku, môže byť. Ja, vážení diváci, ďakujem za sledovanie, že ste sledovali tento rozhovor. Pevne verím, že Adriana vás inšpirovala. Tí, ktorí ste ju poznali a poznáte, tak verím, že ste ju radi opäť videli a pripomenuli si niektoré fakty o nej. Tí, ktorí ste ju nikdy nevideli a nepoznali, tak teraz poznávate jednu super volejbalistku Slovenska a Československa, šikovnú manažérku interiérov kuchyň a rôznych iných typov nábytku z Talianska, ale ešte aj skvelou babou. Takže ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem, Tina, že si ma zavolala. A dovidenia na budúce. Ahoj. Ahoj. Počujem, my sme hodinu rozprávali? Ne, fakt?